Čaute, zdravím z Black and White Devils. Dneska si ideme zahrať GTA San Andreas single player a asi ho budeme hrať dlhšie, lebo chcem prekonať všetky misie a viem, že ich je tu dostatočne veľa. Tak, už aby sme začali. A ešte taká upozornenie, že ešte nikdy predtým som celé GTA San Andreas neprekonal, tak není som žiadny profík. Hop. To je naša štvrť. Mr. Worker Park fucked everything up. Jeden víc. Vystup. Ukážky preskočím. Ukážky nemám rád. Ukážky sú na Máme v triede takého... Jau! To je strašné s týmito taxikmi. Jak sa môžu takto chovať k takým čestným ľuďom. Nepočuješ? Poliši, oni vedľa mňa nič mi nevedia. Strašné. Tučko. Tuč. Fuck. Neber si mňa, nič som zle nerobil. Ber si toho tučka. Dobre, celo. No, nie celo. Ešte nie je koniec. Teraz si to s ním vyriadiť. Ideme. Choď, Big Smoke. Jak dôchodci. Trut. Aha. Čus. To sa bojí, kokso, všetci vyskakujú na lavičku, to je aký reflex. Ja som ho preskočil. No choď. Púšťam ho. Daj prednosť v jazde. Ľuďom nad 100 kg. Počkaj. To bude mať viac. Bože vraj. Ne, vyskoč. Hop. Tak, máme to. Bielka. A to bielka. Bielka nie je popredná. To nesmieš. Bielka. A to len tá bielka. Nie, vôbec tu je nevykreslené. Počkaj, idem dobre? Jak sa len držať? Není až tak no. Ale ja už neviem, kde to je, už neviem sa robiť. Už len rovno. Čo tam tu robia? To tučko už beží asi one. Sa mi doma prihojal one. Kuráč opeče. A ja už idem do ceta. Hlavne ešte nie. Kde je? Akože pred chvíľou bol tam na toho setu. Ježiši. To je s týmto. To musím ísť prehnať. No poď, ideme domov, asi sa strátil. Budem prvý, no nie. Tak je, poď. Ja, prvý. Niga. My si splnená rešpektuj.
Dobre, myslím, že by sme stihli ešte jednu alebo možno aj dve misie. Uvidíme na to. Aj toto je ďalšia, tuším misia, že sa máme urobiť. Dobre. Ďalej. Môžeme ísť. No, teraz tuším do tohoto domu. Hop. Rajde. Dobre. Trošku neznášam. Ja aj toto si pamätám. Keď musím ísť tuším ku kaderníčke. Ku chvíličke. Tak jedeme. Ideme si dať voľaký rovne afro, alebo čo? Afro. Robíme si z neho takého tybraka, tak dáme mu, skúsime toto. Ne, ale vyzerá celkom dobré. Ja mu to kúpim. Stačí. Nie je to až také dobré. Skúsime afro. No ne, to špatné. Nikto rád afro. Teraz. Dobre, tak, môže ísť, ideme. To je úplne super, ani som mu nezaplatil, to je úplne zadarmo. Keď už to fajči, tak vždy. Teraz ideme sa napapať. Ideme sa nažrať. No nie, ukážky. Ukážky neznášam. Neznášam. Semafory. Tie pizzeria, to mu pokonem zhubneš a prípadne stratíš, že nám červené ukazateľ. Hneď skúmam, no chápem to, no. Možno ísť. Ideme sa nakopať. Ideme. A nemôžem moc jesť, aby som moc nepribral. Takže akurát tak. Čau. Áno, to vieš, že si dám. Ešte jeden. Stačí, čo? Čo zase plánuje ten rider? Polož to. To nesmieš. Nesmieš to. Nesmieš. No, som najďalšie to urobí. Na čo uteká? Mám na pušku. Zdraj. Nasadaj. Давай. Na pušku, zapte ho niekto, vieš čo? Tu máš. Najedeme. Ideme zaviesť Ridera do jeho domu. Pozor. Počkajte, som trošku. Aha, dobre. Ja som mu moc nezničila auto. To som zapríkol. Dobre. Later, home. Dobre. Dobre, tak. Ja sa s vami lúčim. A ďalšie misie, ktoré urobím, mali byť zajtra. Tak čus.